Peťo, ty si urobil skoro 300 epizód, odmoderoval si ich. Ako vyzerá tvoja príprava? Moja príprava. Samozrejme, v prvom rade si zistím čo najviac informácií o tom hosťovi, ktorého mám v podcaste. Pokiaľ náhodou už vyšli nejaké rozhovory s hosťom, tak si ich vypočujem alebo prečítam. Následne si pripravím 15 až 20 otázok. Nie vždy všetky použijem v rozhovore, ale chcem mať pre istotu nejaké otázky do zásoby. Takže 15-20 otázok. A samozrejme, tesne pred nahrávaním si vždy robím jazykovú rozcvičku. Výborne. Tak ukáž, ako vyzerá taká rozcvička. OK, tak poďme na to. Kvapka kvapla, klapka klapla. Tak ty takto, tatko. Holič holí, holiča z holíča. Pán kaplán v kaplnke plakal. Máš ty nejakú? No, ja nemám takéto pekné, ja mám iba abecedu. To mi poradila jedna pani, že povedať si abecedu, celú abecedu od začiatku do konca a pri samohláskach zvýšiť hlas. Čo znamená, že by to malo vyzerať asi takto, že A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, O. Hej? Čiže trošku rozcvičiť tú bránicu a všetko, aby ste sa tak trošku aj zobudili, ako sa tu zobudil Peťo. Príďte do podcastového štúdia Brept a so všetkým vám poradíme. Či ja, alebo Blažej. Tento chalan. Tak.